Tri chýbajúce úseky diaľnice D3 na Kysuciach dostali zelenú. Enviro Resort vydal EIU, teda posudzovanie vplyvu na životné prostredie. Diaľničiari vyhodnocujú ponuky, kto ich postaví. Ministerstvo dopravy chce prvé ťažké stroje na jeden z úsekov poslať ešte tento rok. Z celej diaľnice D3 je hotový zhruba 4-kilometrový úsek v okolí Žiliny a asi 20-kilometrový úsek z Čadce k hraniciam s Poľskom. Diaľničiarom chýba postaviť druhý profil vrátane druhej tunelovej rúry v Čadci a zvyšný úsek diaľnice z Čadce do Žiliny. V relatívne veľmi rýchlom čase sme dokázali vydať EIU na tento chýbajúci úsek. Neexistuje tam žiaden nejaký taký bod, ktorý by vedel urobiť na tomto úseku nejaký problém. Vidíme pri tej D3 už to svetlo na konci tohto tunela a dúfajme, že čoskoro budeme vedieť vyhlásiť aj ukončenie verejného obstarávania. Celá Kysucká tepná D3 bude mať 26 kilometrov. Diaľničiari počítajú s výstavbou 60 mostov, 3 križovatiek a pribudne tiež 40 kilometrov protihlukových stien. Tak 30 rokov si myslím, že je dosť. Očakávame tú diaľnicu roky, už keby sa dneska stavalo, aj to je neskoro. Kým sa nepodpíše zmluva s dodávateľom a nezačne kopať, tak furt bude mať obavy. Na ceste zo Žiliny do Česka a Poľska sú kolóny na dennom poriadku. V ranných a popoludnejších hodinách si tu šoféry postoja aj niekoľko hodín. Tento úsek, ktorý vlastne dnes je veľmi kritický aj z pohľadu intenzít dopravy, ktoré tam sú už skoro 30 000 vozidiel za 24 hodín a môže to zlepšiť výrazne dopravnú situáciu v tomto regióne. Kysučania už mnoho rokov spisujú petície za urýchlenie výstavby. Pred 8 rokmi protestne zablokovali dopravu. Postupujete tak, ako sme si povedali. Až kým sa to nedá do poriadku, tak až dovtedy budeme protestovať. A stále viac a viac. Tam nedá sa prejsť. Keď idem z obchodu, napríklad idú kamióny, nedá sa absolútne prejsť. Tento rok chcú Poliaci otvoriť poslednú časť diaľnice k slovenským hraniciam. Doprava na slovenskej strane sa tak ešte zhorší a prispeje k tomu aj stavebný ruch. Naozaj tá situácia bude ešte horšia, než je teraz. A veľmi výrazne. Ale na konci dňa bude dostávaná diaľnica. Tunajší starostovia už teraz pripravujú občanov na dopravné obmedzenia. Erik Vrábel, Slovenská televízia.